Oblina mi kúpila na meniny norský bicykel 4G základnej výbave a chytili ma mestskí policajti. Čo tak chodíte rýchlo, pán Pišta? Lebo mám 4G bicykel internet. Normálny si? Nerozumieme, pán Pišta. Poďte zahrať karty. Višník, nižník a teraz ESO ku káve. Farfón karta so 4G internetom na pol roka zadarmo. Tá prásk. Sme prví zo 4G aj pre tých, čo si dobíjajú kredit. Prenies si číslo na Fanfón a rovno vyfasuješ internet na pol roka zadara. Fanfón. Nerobí drahoty.